Sledujete reláciu Veci verejné. Rozprávame sa o televíznom spravodajstve, preto mi dovolte privítať našich dvoch ďalších hostí. Vladimíra Jureka z televízie Joj a taktiež Vladimíra Tomeka z TA3. Vladimír Tomek je 23-ročný študent končiaceho ročníka magisterského štúdia na katedre komunikačných a mediálnych štúdií v Prešove. Ambíciu stať sa novinárom mal už na strednej škole. Vo svojich 20 rokoch začínal ako redaktor v regionálnom rádiu Prešov. Neskôr pôsobil ako komentátor športových relácií v televíziách Sport 5, Digisport a STV3. Dnes sa aktívne venuje práci reportéra spravodajskej televízie TA3. Vo voľnom čase dáva prednosť turistike. Miluje hory a jeho srdcovkou sú Vysoké Tatry. Vlado ešte ako malý chlapec chodieval na krasokorčuľovanie a sníval o tom, že sa mu bude venovať aj profesionálne. Kvôli zdravotným problémom sa však korčulí musel nedobrovoľne vzdať. Vladimír Jurek je študentom 5. ročníka masmediálnych štúdií na Prešovskej univerzite. V médiách pracuje už 11 rokov. Počas svojej praxe vystriedal 3 televízie a 2 rádiá. Jeho hlas ste mohli počuť z éteru Rádia Východ a Slovenského rozhlasu. Vidieť ho mali možnosť diváci televízií Vega, Global a Joj. Ak práve nepracuje, môžete ho stretnúť na krytej plavárni alebo v saune. Okrem toho má rád maďarské kúpele a cestovanie a baví ho aj tvorba dokumentov. Vlado neznáša ľudskú hlúposť a závisť, lebo tá plodí nenávisť a tá plodí zlo. V živote by mu nenapadlo, že raz bude pracovať v televízii a nikdy nemal ambície byť novinárom. Vy ste tiež nie úplne kompaktné televízie, teda v rámci vašho vysielania sa dostávajú trochu iné témy do hlavných spravodajských blokov. Vidíte vy sami medzi svojou prácou rozdiel, alebo myslíte, že predsa len tá praktická práca žurnalistu, novinára je tá istá? Tak môžem ja povedať na začiatku, ja si myslím, že vôbec tu nie sú nejaké veľmi veľké rozdiely. Tie zásadné témy, o ktorých by malo Slovensko vedieť a divák by mal o nich vedieť, tak to vnímajú všetky médiá rovnako. To znamená, či to je verejnoprávne, alebo pretože tu ide stále ten verejný záujem a ten človek má záujem o tie informácie, má právo na tie informácie. A ja si myslím, že zásadné témy, ako napríklad v poslednej dobe je to odpočúvanie, tak to riešia každé médium, rieši to či už printy, riešia to aj televízie a vôbec nie bez ohľadu na to, či to sú verejnoprávne alebo komerčné médiá. Napríklad. Predsa len sú tam isté rozdiely, napríklad v oblasti ekonomiky a v oblasti ďalších informácií, kultúry, možno niektoré regionálne správy, ktoré sa nedostávajú do komerčnej televízie. A do TA3 sa dostávajú takéto správy, alebo ako je to tam? No, možno rozdiel v tom, že Jojka má oproti nám viac posilnené regióny. My až tak veľa regionálnych redaktorov nemáme. A ďalší rozdiel by som ja videl napríklad v tom, že Jojka má napríklad ešte krimi spravodajstvo, to tiež my napríklad nemáme a až tak veľa toho u nás z tej krimi neprejde. Čiže tam by boli také možno zásadné rozdiely. Opäť aj asi v tom spracovaní danej správy sú nejaké rozdiely. Tam už by sa to dalo hľadať, samozrejme. Musíme brať taký možno pohľad na to, že boli tu isté médiá, ktoré tu boli a postupne niektoré prichádzali. Bolo tu verejnoprávne médium a každé jedno, keď prišlo s niečím, tak muselo prísť s niečím novým. To znamená, že neprichádzame s tým, že médium sa rozhodlo, že takto to chce robiť. Ale vždy sa našla nejaká alternatíva toho, čo tu už je a čo by tu ešte mohlo byť. Pretože ak by to niekto začal, boli tu televízie ako VTV Luna, ktorí proste jednoducho chceli napodobniť televíziu, ktorá tu bola ako prvá komerčná televízia od roku 96. A jednoducho pohoreli. Pohoreli práve preto, že vlajková loď to sú správy každej jednej televízie, aj v prípade spravodajskej televízie majú hlavnú spravodajskú reláciu, tak proste nemôžete napodobňovať niekoho, čo tu už bolo, pretože vás nikto nepríjme, pretože musíte nájsť v tom priestore niečo, čo je nové. Takisto ako aj rádio, ktoré príde na trh, tak jednoducho si hľadá ten priestor ďalšieho diváka, pretože tie, ktoré už sú, tak sú jednoducho obsadené. Televízia Joj doplnila to svoje miesto na trhu aj v rámci spravodajstva. Áno, a myslím si, že televízia Joj vôbec, možno to spracovanie tém je trochu iné. Ale to spracovanie tém je prípustné aj v žurnalistike. Tá žurnalistika jednoducho pozná názov infotainment a jednoducho tento spôsob podania informácie je tu, ale tá informácia o odpočúvaní je stále tá istá. Tá informácia o tom, že ako tu bolo spomínané, nejaký rezbar, je tá istá. Tu ide len o to spracovanie. Že napríklad my dáme dôraz na to, aby sa v tom spracovaní, v tej dynamike, možno ako
si povedal, že sa dá dôraz napríklad na ruchy. Dá sa dôraz na nejaké ďalšie javy, ktoré napríklad ten redaktor môže urobiť, a to sú mimojazykové prostriedky, ktoré on dokáže jednoducho zúžitkovať. A napríklad niektorí začali kritizovať televíziu JOJ, keď prišla na začiatku, že všetko ukazuje toto, tamto. Ak si niekto pozrie BBC alebo CNN, každý jeden redaktor o sebe dáva priamo na mieste vedieť a práve ukazuje, tu sa to začalo, tu to skončilo a takto to pokračuje. Teda má to taký skôr reportážny charakter, snaží sa upozorniť na isté veci. Hlavne ten redaktor musí dať vedieť o tom, že na tom mieste bol. A je to ten človek, ktorý zháňal tie informácie, on si ich overil a nie je len človek, ktorý od stola pripravil nejakú tému na archívnych záberoch. Na druhej strane spravodajská televízia, ktorá je úplne inak naformatovaná ako plnoformátové médium, a jej cieľom je informovať neustále, teda v rámci spravodajských blokov, ktoré sú priebežne počas celého dňa. Má svoje metódy, ktoré sa dostávajú aj do plnoformátových médií. Jojka zaviedla spravodajské bloky, ktoré už nie sú len hlavným spravodajstvom, ale sú to napríklad tie spomínané kriminoviny alebo noviny o 12. Nemáte potom vy, redaktori, pocit, že tej práce je trochu viac, alebo že sa tá vaša práca transformuje? Samozrejme. Podstatné je, že človek vníma, že keď má viac práce, chce mať viac peňazí, hej? A potom je to v poriadku, tá symbióza funguje. A pokiaľ by to bolo opačne, tak samozrejme, že nie. Je to viac práce. Pretože napríklad už sme v teréne a informácia, ktorá, hoci je čiastková, ale musíme ju podať do tých novín o 12. Ak si to ten vedúci vydania v tých novinách o 12. žiada. A poviem, že to nie je niekedy vôbec jednoduché, pretože každá jedna tá relácia, ktorú si povedal, má vlastného vedúceho vydania. A ja niekedy mám osobne problém s tým, že kto robí tam. Stačí, že sa niekto vymení a ja už fakt netuším, kto kde robí. Čiže už len si ustriehnúť, kto kde pracuje dnes a kto má službu v tej ktorej relácii, tak je problém. Teda je to ťažká organizácia, to sa zrejme týka možno aj TA3. Kedy ty musíš posielať dané správy? Musíš reagovať promptne, keď ich máš natočené. Vtedy je ten aktuálny čas, kedy ich poslať, alebo máte nejaké termíny, uzávierky a tak ďalej? Určite je to aj v závislosti od tej témy, ktorú práve robíme, pretože niektorá téma jednoducho nie je tak horúca, že musíme teraz ju do hodiny poslať alebo podobne, ale sú témy, ktoré jednoducho nepočkajú, dejú sa teraz a ľudia aj čakajú už za nimi, že budú odvysielané. Čiže s tým nepočkáme a tým, že my sme televízia, ktorá má to spravodajstvo stále celý deň, idú nám každú hodinu vlastne správy, sú tam bloky, tak ja nemám napríklad teraz, že uzávierku o 12. alebo o 3. alebo o 6. večer, ale je to jednoducho musím poslať čím skôr, aby sme čím skôr tú správu zaradili, aby sme ju čím skôr vysielali, no a potom už vlastne ide v rotáciách. Ako to funguje v prípade mimoriadneho spravodajstva, keď sa niečo stane napríklad v noci, niečo neočakávané, kalamita, povodeň? My osobne akože robíme v televízii JOJ takéto vec, že existujú mimoriadne správy. Využili sme to v prípade vlády napríklad. Mimoriadne sme vstúpili s tým, že sa robili živé vstupy, takisto rozhovory priamo z parlamentu. Čiže využíva sa to a bez ohľadu, či sme na to, či sme spravodajská alebo nie sme spravodajská televízia, jednoducho je tu služba pre diváka a to sa na to nesmie zabúdať jednoducho. A práve aj my sme vstúpili a jednoducho divák si vyberie, či chce pozerať, či tú informáciu príjme od televízie JOJ, Markíza alebo Teatry. Ty pracuješ v televízii pomerne dlhodobo. Je to náročná práca. Ako to zvládaš? Pretože vidím, že tí redaktori jednoducho sa menia, po istom čase sa transformujú napríklad na pozíciu hovorcov často. Ty už si pomerne dlho nie je novinár. Nie je to podľa mňa novinár, ktorý išiel robiť to remeslo. Ten človek, skutočný novinár, ak si všimnete, sú stálice alebo dobrí novinári. Ja si myslím, že tí hovorcovia, ktorí boli hovorcami, stali sa väčšinou takí novinári, ktorí nedokázali buď sa presadiť, alebo mali pocit, že sú stále na tom istom mieste. Ak si zoberiete novinárov alebo mená novinárov, ktorí fungovali pri nejakých kauzách, ktorí fungovali alebo fungujú pri tom, že odhalili buď plytvanie verejnými peniazmi a tak ďalej, to je podľa mňa novinár, ktorý vlastne robí tú prácu. Tá novinárčina je o tom, že je vlastne lekárom tej spoločnosti, že práve poukazuje a lieči tie neduhy. A ten novinár stále bude novinárom. Ten novinár nikdy nebude hovorca. Novinár je v podstate také vnútorné poslanie. Je to taký ten kritický pohľad na spoločnosť a na veci. Eugen Korda. On bol stále novinárom. On mal 1 000 000 ponúk, aby bol buď zástupca tej politickej strany. Ano. A on stále je novinár. On stále mohol byť už šéfredaktor. Aj je šéfredaktorom. Ale on stále pri veľkej kauze zoberie diktafón alebo kameru teraz momentálne, lebo už aj printy robia video a ide do terénu a ide na tlačovku a ide robiť.
Ja som z toho pochopil, Vlado, že ty si novinár a jednoducho pozícia hovorcu ťa vôbec neláka, že v tomto remesle si zabehaný, ale ešte stále... Samozrejme, všetko je možno o tom, či človeku sa nemôže stať niečo, čo sa týka, dajme tomu, zdravím, ale pokiaľ ide o tú prácu, tak určite nie. Dáva ti to veľa, Vlado, ty si pomerne nováčik, ešte v tomto smere, teda v televíznom spravodajstve. Ako to vnímaš ty z pohľadu nováčika? Čo ti to dáva? Sú tie kroky, ktoré absolvuješ a tie schodíky smerom k nejakému optimálnemu redaktorovi, ak také niečo vôbec existuje, akého by si redakcia predstavovala, sú rýchle u teba? Máš ľudí, ktorí ti pomáhajú s tým zabehnúť sa s týmto poslaným remeslom? No, najprv by som povedal, že nie je to pre mňa úplne nová práca. Robil som novinárčinu 3 roky aj predtým, ale v inom prostredí, v rozhlasovom. Čiže zásadný rozdiel je určite ten, že od toho mikrofónu v rádiu, v štúdiu som prešiel už pred obraz. Ale tú novinárčinu ako takú už som robil. Zmenilo sa mnoho vecí. Teraz aj tá selekcia tém je iná, keďže predtým som robil v regionálnom rádiu a teraz robím v celoslovenskej televízii. Aj keď je to spravodajská televízia, tak predsa len nie všetky témy, ktoré napríklad predtým som robil alebo ktorým som sa venoval v regióne, tak by boli zaujímavé pre našu televíziu, takže teraz už musím selektovať iným spôsobom. No a čo sa týka tých ďalších vecí a toho napredovania, ja si myslím, že či robím mesiac, 2 mesiace alebo 2 roky, tak stále mám čo zlepšovať a stále sa mám čo učiť. Táto práca je taká, že tam nemáš čas prísť a veľmi sa možno v niektorej oblasti hovorím o tom, kebyže chcem sa zdokonaľovať, tak musím to robiť jednoducho v teréne, musím to robiť za horúca a musím byť hodený do vody a vlastne takýmto spôsobom sa robí spravodajstvo a nie tým, že teraz by som, strávil nejaké týždne alebo mesiace na školenia. Teda je tam aktuálny feedback, je tam aktuálne zhodnotenie tých vašich správ, ktoré vy... Ja by som Vlada doplnil v tom, že proste nikto, ani ja si nedovolím tvrdiť, že proste viem všetko. A ak novinár sa dostane do štádia, že má pocit, že to robí dobre, tak to je to najhoršie štádium, do ktorého sa mohol dostať. Vtedy to znamená, že buď si neuvedomuje, stále sa je čo učiť. Stále. Keď prídete za niekým, možno za nejakými autoritami, či už sú to mestskí, alebo možno nejaké národné autority, ktoré máme, ako vás vnímajú ako súkromné osoby? Máte nejaké privilégia spoločenské ako televízni novinári? Myslíš ako teraz mimo práce? Možno aj mimo práce, možno aj v práci. Ako sa na vás pozerajú? Napríklad dobre, tak mimo práce. Keď sa stretnete, vnímate, že ste nejak privilegovaní? Nosia vám kávičku, pozývajú vás niekde, alebo aký je ten život novinára v súkromí? Stále ste novinárom? Tak vždy sú ľudia, ktorí si uvedomujú tú našu pozíciu, že sme v médiách a že môžeme niečo, alebo že oni teda môžu cez nás niečo pretlačiť, alebo by teda chceli. A my musíme dávať pozor, aby sa to nestalo a aby sme boli vždy objektívni, ale myslím si, že je to možno väčšinou tak ako bežne u ľudí, keď ideš ty niekde von a poznáš v svojom obore alebo ty učíš na škole, tak napríklad keď ideš a stretneš niekde ľudí zo školy a možno svojich nadriadených, tak sa vnímate tak, že sa poznáte jednoducho z tej oblasti. To môže to byť aj pozitívny kontakt. Môže to byť aj pozitívny kontakt. Už taká priateľská väzba. Na druhej strane to môže byť niekedy aj negatívne. Stalo sa ti, Vládo, že boli negatívne reakcie na teba, že niekto po tebe niečo vykrikoval, alebo sa ty vyhrážal? Tak to sa mi nestalo. Asi sa bojí, alebo si nedovolí. Možno aj preto, ja neviem. Samozrejme, mám pocit, že niekedy tí ľudia, je to také pre nich zaujímavé, hej, že keď vidia niekoho, koho poznajú z televíznej obrazovky, zdá sa to pre nich zaujímavé, lenže častokrát ja vtedy, vybehnem do nejakého obchodného centra, potrebujem si niečo kúpiť a človek má aj svoje dni, kedy proste jednoducho chce byť sám a tak ďalej. A samozrejme, keď vás niekto zastaví a chce sa niečo opýtať, tak on si neuvedomuje, že vy máte v hlave možno niečo iné, možno, že sa ponáhľate a tak ďalej. A sú zase ľudia, ktorí, ak je niečo negatívne, nie že oni reagujú na nás negatívne, ale ja sa priznám, reagujem dosť negatívne na takéto veci, keď ľudia ja nemám problém s tým, že moje číslo má kopec ľudí. Ja s tým vôbec nemám problém.
A v princípe už teraz môže byť každý odpočúvaný, takže je to úplne v pohode. Ale ľudia si niekedy neuvedomujú, a mám pocit, že nás pasujú do role takých ombudsmanov, ktorí proste im majú pomôcť za každú cenu a práve tu a teraz, pretože oni ten problém teraz v tejto chvíli majú. A tak sa mi neraz stáva, že ja proste v nedeľu, aj keď ja každý jeden deň mám úplne kvázi pracovný, normálny, čiže mne sa môže stať, že ja sobotu, nedeľu mám stredu, štvrtok, tak zavolá a proste s tým, že dobrý deň, vy ste ten a ten, takže počúvajte, ja mám taký a taký problém. A ja nestihnem ani povedať dobrý deň a ja neviem, ja osobne, keď niekomu zatelefonujem, tak sa ho spýtam, či ho neruším. A mne sa to niekedy nestane. Teda je veľmi ťažké odlúčiť vôbec a oddeliť to súkromie od práve tej svojej novinárskej pozície. Aj za to sa vám chcem poďakovať, že ste ochotní vzdať sa aspoň čiastočne svojho súkromia. A chcem sa vám poďakovať v prvom rade za to, že ste prišli do dnešnej relácie Veci verejné. Nech sa vám darí a nech pomáhate našej spoločnosti, aby aj tie informácie, ktoré možno nemajú zámerne prísť na povrch, aby predsa len v rámci nášho spoločenského blaha na povrch vyšli. Ďakujem Vladovi Jurekovi a Vladovi Tomekovi a ďakujem aj vám, milí diváci, za to, že ste sledovali dnešnú snáď veľmi zaujímavú reláciu Veci verejné. Vidíme sa na budúce. Dovidenia.